Čaute, vítam vás v ďalšom videu. Tento týždeň je pre mňa celkom dosť pracovne nabitý, tak som sa rozhodla, že vám ho natočím ako vlog. Je 6:40, idem si zacvičiť, idem sa vystrečovať a ospravedlniť. A fun fact je, skoro na mňa zabudli s touto robotou. Presne o 9 ma začali líčiť a teraz je presne 10 a sme skončili, ja som rýchlo išla na vecko a ideme robiť. Aktuálne sa čaká bowl test shoot, to znamená, že sa postavíme, oni si nastavujú svetla a že hria sa tu všetky veci a potom sa začne makať. Akurát je 12 hodín a 30 minút a ideme sa naobedovať, máme prestávku. Bolo to celkom fajn, až na to, že mi trošku zmenili pozovanie, čiže som si trošku musela zvykať. A v kuse mi upravovali vlasy, čo ma strašne vždycky uspáva, keď sa mi niekto hrá s vlasmi. Ani neviem povedať, že aká omačka to je, ale je to neskutočné. Guys, ja sa vám ospravedlňujem, ja som nič nenatočila z jobu a nič som nenatočila po jobe, lebo ja som bola tak unavená a mne bolo tak strašne zle, lebo som mala 2 kávy. A ešte boli sladké moc na mňa. To som akože celkom vyhrotila. Prišla som a myslela som, že ja odpadnem. Takže som si spravila polievku a na chvíľku si ľahla. Každopádne, prišlo mi správa, že zajtra mám job. Takže zajtra 8:30 call out a zajtra ideme znova. Smýšľala som, že by som sa ešte prešla a možno si kúpila nejakú zmrzku. Aj keď vonku je škaredo a dneska som presladená, ale proste chceš nejaký snack a využiť to, že si tu. Ale aj na druhej strane som taká, že by som si možno spravila niečo tu a iba tu chillovala. Dobré ráno, je 7:10. Dneska som si trošku pospala. 6:30 mám call out a tu extrémne leje. Ja neviem, čo to tu majú s počasím, ale tu je tak extrémne rapidne sa meniace sa počasie, že to nie je možné. 30 stupňov a na ďalší deň 20 a prší. Ideme si zacvičiť, ideme do sprchy a ideme sa nachystať. Včera som robila tú chybu, že som sa ráno nenajedla. Hands-on v tej robote včera. Ono to funguje tak, že oni ti dajú kartu a ty tie peniaze na tej karte môžeš minúť len na jednom mieste. A je to 20 000 vonov, čož je cez 10 eur. 10 000 je pre teba a 10 000 je pre tvojho prekladateľa. Som si obľúbila strašne jedno miesto tam a tam chodím, už to bolo 4. krát po sebe. A máš tam malé prestávky, no a ja som si nezobrala žiadny snack, ani normálne je to potom cez jednu prestávku a prišla som domov strašne hladná, čiže som si dneska meal prepla kašu. Taste test.
Actually sa mi dosť podarilo. Máme obedovú prestávku a sme na polievke. Aj dneska som zjedla všetko a môj prekladateľ nezjedol skoro nič. Skončila som, mala som cez čas. Išla som, že non-stop a možno to znie, že to je strašne jednoduché, ale strašne veľa tých outfitov bolo. Extrémne veľa. Viacej ako včera. Sice to išlo rýchlejšie, nemala som prestávku, nemohla som ísť na vecko, ani sa napiť poriadne. Takže tak, a teraz čakám na taxi. Kúpila som si onigiri aspoň. Prší jak skrhlý a ja som sa rozhodla, že si idem kúpiť koláč, ktorý som chcela dlho si kúpiť. Majú len sebou, takže si tu nesadiem. Koláč máme. Robili sme si miso polievku. Tento deň zakončujeme seriálom. My začali teraz pozerať. Kaša mi vybuchla a bola po celej mikrovlnke. Čakáme na taxík. Akurát ideme sa navečerať. I think it would start to do that. Mom, yes. I'm the main street. The videos is better. Yeah, maybe. This is the place? Yes. Zabudla som vlogovať, ale zjedla som melonovú zmrzku, ktorá chudí úplne ako tie melonové žuvačky, ale bolo to v špongi. Nie je to keks, je to špongia. A je to veľmi dobré. Už som vyskúšala presne túto istú špongiu v kukuricovej príchuti, v Oreo, v sladký zemiak príchuť, matcha. A ešte niečo majú, ale to už som nevyskúšala. Ja už som na apartmáne. Aj v izbe. Zajtra mám 4. deň job po sebe. Celý deň. Tentokrát dneska bol pol dňa. A vlastne mám byť už nachystaná, že pred apartmánom o 8. Takže si dávam budíka. A chcela som porobiť nejaké veci na počítači, ale ja som strašne unavená, čiže idem tak akurát spať a vidíme sa zajtra. Ja, že som úplne zabudla natáčať svoje raňajky. A takže som sa zobudila a dala dokopy. Zobudila som sa niečo po 6. Osprchovala som sa a tak ďalej. Teraz čakám, že 50, či mám ešte 10 minút. To miesto, kam idem, bo ja som si myslela totiž to, že tento job bude ten istý, čo som mala v stredu. Ale nie je, je to niečo nové.
favorite part of the všetkých jobov proste. Hi guys, dneska je nedeľa a dneska je posledný deň, no teda posledný deň v týždni, čo mám job. A dneska to bude pre lookbook, svadobný lookbook, na ktorý sa teším, lebo sú to šaty, ktoré robí jedna z prekladateľov, ktorá pracuje tu. A je veľmi zlatá, my sme sa akože bavili, ona som ňou bola na mojom prvom jobe, a tam mi začala o tom rozprávať a potom som nebola na druhom jobe a nejako sme sa akože viac zblížili a hovorila, že by akože chcela, aby som ja bola jej modelka na tie šaty. Tak minulý týždeň prišla s šatami a urobili sme fitting a boli krásne, tak sa na to veľmi teším. Tentokrát idem najskôr do salónu si spraviť vlasy a make-up, čo je pre mňa new experience, lebo zvyčajne to býva na placi.